Německá hymna pre Dietera Baumana. Německou hymnu budeme počuť dnes ešte raz. Takže zlato pre Baumana, striebro pre Pitoka a bronzová medaila pre Etiopčana Vitu Baisu. Je to nádherný súboj Baumana s Pitokom. Pitok cítil, že už nebude stačiť na nemeckého reprezentanta. Po očku ho sledoval, ako ho Baumann predbieha a tu je gejzír radosti. No a v tejto chvíli už máme v Prahe pripravený záznam z behu na 1500 metrov mužov.